Vento hore by mala byť Dubčeková chata. Že vraj jemu patrila bola kedy. Kde tu mierim? To je striebornica. To na tej ploche bolo voľakedy ihrisko. Tu bol kurt. Sú zvyšky len nejakých tyčí po ňom. A hore bol pionierský tábor. Len tie chatky hore. Pravá bola pre chalanov, ľava pre dievky. A táto budova toti bola... Horné poschode boli Rusi. Pod ním boli Nemci a na prízemí boli kancelárie. A táto časť... Kde si? Je. Toto tu. Tam bola jedáleň. Počkaj, mi sa zdalo, že sú tam len dve izby, však by to nešlo na ten počet detí, čo tam bol. Tak... Aha, to je za stromom. Jedno okno, druhé, tretie, štvrté, 4, 8. Bolo 8x3, 24. No, mohlo by to byť. Po troch tam boli na izbe, tuším. A tu taká rúsa kamaráta, tak si mohol pozrieť. Budova je celkom fajn v stave. Krásne by sa tam dalo ubytovanie urobiť. Dalo. Do toho vrazí peniaze a ako sa mu vrátia. To je otázka. To bol pionierský tábor, čo patril Zornici. Touto cestou sa išlo zase na pionierský tábor, čo patril Tatrovke. Tam sa tiež robia svadby v tej sále na konci. Bol som tam zopár svadieb fotiť, keď som robil ešte fotografa. A tuto sa robili tiež svadby. Tam mal brat svadbu, pamätám. Tuto bol taký maličký pomníček, ale to už není na tom strome. Tu prvý deň prázdnin zabilo takého malého chlapčeka. Je tam zvyšok už len potom. Bola rampa, tam bola služba, maličký domček tam tuším bol postavený. A dvoja tam vždy mali službu. Klasická stará lampa ešte. Tak sa už vidí málo. Toto bola jej nástupkyňa. Či tu niekto je? Som sa porozprával. No to vyzerá. Zatičené to nejaké není. Strecha možno drží, ten strom je tam bohový. Škoda toho. Kto to toho bude vrážať peniaze, keď to...
Škoda tej budovy. Kto by prečítali von okno? To by ma zaujímalo, však to aspoň nejako držalo tú klímu. Komu to patrí? Bola jedá, len tu sme chodili jedávať. Tu sa vydávala strava a sa tu robili aj svadby. Aj zabava, diskotéka.
miestnosti do prčic. Detisko sa... No, toto Rusy bývali. Nie Rusy, sovietský zväz. Na poschodí. Jedného som sral, volal som ho Oleg Koševoj. Sa mu to nelúbilo. No, títo dva prvé ihlany to boli tí dievčence a tí dva druhé ihlany to boli chlapci. Tam sme boli my ubytovaní.